ďalšiemu študentovi, ktorý už pokiaľ vidím, tak viem, že bol odsedený minulý rok na prvom ročníku. Hrabiš Maček, 11 rokov? A Radko nám zahrá tanec a pieseň, kde je vraj krát. Samozrejme, to sú rôzne hĺbky, nádrubkov, šírky, rádrikov a také veci. To patrí všetko
špecializácii z jednotlivých nástrojov a každý nástroj má ešte svoje ďalšie špecifika. A ako je to napríklad s krydlovkami alebo s klasickými krydlovkami? Ešte krydlovku mám jednu v škole, ale ja zatiaľ hrajú na tomto. Áno. Takže sa to nepoužíva. Nedojme napríklad, aby som sa na krydlovku alebo... Tak rád, ak ten by chcel. Áno.